Vítajte na najdôležitejšom zápase vášho života. Tento zápas sa nehrá na štadióne, neorganizuje ho FIFA a nerozhoduje sa za 90 minút. Rozhoduje sa v tomto živote a konečné skóre sa prejaví vo večnosti. Keď sa narodíme, automaticky sme pridelení k rovnakému tímu. A nie je to práve najlepší tím, hovoríme o tíme hriechu. A Biblia hovorí v Rímskym 3:23, pretože všetci zhrešili a sú zbavení Božej slávy. Nezáleží na tvojej národnosti, náboženstve, sociálnej úrovni, farbe pleti alebo tvojich dobrých skutkoch. Všetci sme zlyhali a skóre je proti nám. Na výsledkovej tabuli prehrávame. Biblia hovorí, odmena za hriech je smrť. Ale tu prichádza najlepšia správa na svete. Boh nezostal sedieť na tribúnach, pozerať sa, ako prehrávame. Hľadal riešenie a poslal svojho najlepšieho hráča, svojho syna Ježiša Krista. Ježiš odohral perfektný zápas, nikdy nezhrešil a na kríži vzal naše miesto. Dostal červenú kartu, ktorú sme si zaslúžili, zaplatil celý dlh a na tretí deň vstal z mŕtvych. Úplné víťazstvo, absolútny triumf nad hriechom a smrťou. Spása sa nezískava úsilím ani náboženstvom. Nejde o to hrať lepšie. Ide o to, aby si sa vzdal správnemu kapitánovi, oľutoval svoj hriech a úplne mu dôveroval. Dnes máš predĺženie času. Život je krátky a čoskoro zaznie záverečný hvist. Otázka nie je, kto vyhrá pohár. Otázka je, kde stráviš večnosť, keď zaznie posledný hvist. Budeš na strane večného víťazstva? Kristus už zvíťazil. Rozhodnutie je teraz na tebe. Čo ak by toto bolo tvoje posledné majstrovstvá sveta? Prečo dnes nepríjmeš Krista ako svojho spasiteľa? Snažili sme sa, aby táto správa bola preložená do mnohých jazykov, aby si mohol počuť, že Kristus odohral najlepšiu hru a už za nás vyhral. Ak ho chceš prijať, pozývam ťa, aby sme tam, kde si, spolu povedali Kristovi nasledujúce slová. Pane Ježišu, dnes uznávam, že som zlyhal. Ďakujem, že si zomrel za mňa. Odpusť mi moje hriechy. Ďakujem, že si zaujal moje miesto. Ďakujem, že si prijal trest, ktorý som si zaslúžil. Teraz ti otváram dvere môjho srdca a prijímam ťa ako môjho jediného a dostatočného spasiteľa. Vezmi ma so sebou do neba v deň, keď zomriem. Prosím ťa v mene Ježiša Krista. Amen. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas na prečítanie tejto brožúry a dúfame, že budeme mať viac komunikácie. Ak by ste mohli zanechať komentár k tomuto videu, že ste si ho pozreli, boli by sme vám veľmi vďační a nech vás Boh žehná.